U mňa sa každý nažere. A do síta sa nažere. Chýbalo mi tam niečo zelené, lebo na to Erika nadávala najviac. Môj guláš môžu byť raňajky, desiatá, obed, olovrant, večera. Ale už by som aj teda mala dosť. Myslíš, že som taktička? Trošku. Erika presne docielila to, čo chcela. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.